Nedeľa, 13. júl 2014. Od skorého rána bolo v centre obce rušno. Po uliciach bolo vidieť rozsvičujúcich sa pretekárov, na námestíčku a v kultúrnom dome sa pripravovali organizátori na priebeh 37. ročníka bežeckého podujatia Malý štrbský maratón. Všetci pretekári museli najskôr prebehnúť budovou kultúrneho domu, kde bola prezentácia, podpis do pamätnej knihy a šatne. O 9.30 minúte odštartoval starosta obce Michal Sýkora a biatlonista Pavol Hurajt na náročnú 31-kilometrovú trať zo Štrby do Liptovskej Tepličky a späť takmer 300 pretekárov zo 7 krajín. Je to nesmierny zážitok pre divákov sledovať toľko ľudí, ktorí majú radi beh, ktorí majú radi malý štrbský maratón. Pretekári, ktorí si netrúfli až na Liptovskú Tepličku, odbehli 10 kilometrov cez Šuňavu. Kým sa pretekári prekonávali na 10 a 31 kilometrovej trati, pred kultúrnym domom bojovali žiaci. Od najmenších škôlkarov, ktorých sprevádzali rodičia, až po najstarších 15-ročných žiakov sa na štarte vystriedalo spolu 130 detí. Výsledky podľa jednotlivých kategórií. V kategórii dievčat do 4 rokov zvíťazila Rázgová Dominika, druhá Folvarská Natália zo Štrby, tretia Garajová Nela zo Štrby. Chlapci do 4 rokov zvíťazil Goč Tomáš, druhý Martin Lazorik, tretí Martin Valanec. Kategória dievčat 5 až 7 ročných zvíťazila Bibiana Balogová, druhá Alica Lukijová, tretia Adela Ovšiaková. Kategória chlapci 5 až 7 roční zvíťazil Juraj Lazorik, druhý Martin Sabol, tretí Tibor Plekanec. Kategória dievčat 8 až 11 ročných zvíťazila Natália Smolárová, druhá Michaila Molnárová, tretia Viktória Jordánová.
chlapci 8 až 11 roční, na prvom mieste Patrik Rázga, na druhom Peter Baran, na treťom Peter Repčík. Kategória dievčat 12 až 13 ročných zvíťazila Mária Danielová zo Štrby, druhá Miroslava Mravová zo Štrby a tretia Lenka Fendeková z Liptovskej Tepličky. Kategória chlapci 12 až 13 roční zvíťazil Damian Cesnek, druhý Samuel Gajan a tretí Samuel Gašper zo Štrby. Kategória dievčatá 14 až 15 ročné zvíťazila Gabriela Gajanová, druhá Júlia Machiniaková a tretia Daniela Gajanová. Chlapci 14 až 15 roční, prvé miesto Pavol Ďuriva, druhé Pavol Melo, tretí Samuel Šoltýs. A tu sa už presúvame na 31-kilometrovú trať. Pozdĺž trate boli rozmiestnené občerstvovacie stanice, kde podávali ovocie, sladkosti, minerálne alebo jontové nápoje. Tiež mokré húbky na osvieženie. Čaj! Ovocie! Čaj! Jonky! Jont vzadu! Jont vlastný! Čaj! Ovocie! Minerál! Čaj! Čaj! V tomto okamihu sú bežci už na obrátke v Liptovskej Tepličke. Ani tu nechýbala atmosféra a diváci, ktorí povzbudzovali už patrične unavených bežcov, ktorí mali prvú polovicu behu už za sebou. Na obrátke boli prví Mindy s Torojtyčom v čase 56 minút 15 sekúnd. Takmer minútu po nich prebehol medzičasom Orest Babiak. Šárka Macháčková a Tunde Sabo boli na obrátke v čase 1 hodina 3 minúty 9 sekúnd. Keňanka Otero už na medzičase strácala 75 sekúnd. Medzitým do cieľa dobiehali pretekári z 10-kilometrovej trate. V kategórii juniorky 18 až 19 ročné zvíťazila Miriam Kyselová zo Štrby, druhá Katarína Bendíková z Popradu a tretia Karolina Gittlerová z Bratislavy.
V kategórii juniori 18 až 19 roční zvíťazil Matej Petrovič, druhý Pavol Orolín, tretí Patrik Greiger. Z mužov opäť zvíťazil Jozef Dubašák z AK Stýpl Poprad a svoj čas z predchádzajúceho ročníka si vylepšil viac ako o minútu. Na druhom mieste sa umiestnil Martin Bekeš z Novej Lesnej, na treťom mieste skončil Milan Šoltýs z Batizoviec. V kategórii muži od 60 do 69 rokov zvíťazil Milan Nižnán, druhý Vladimír Bartko z Vašca a tretí Pavol Erziak z Tasr Bratislava. V kategórii ženy od 50 rokov zvíťazila Iveta Vastušková, druhá Viera Halásová, tretia Jana Tesáková. V kategórii dorastenci 16 až 17 roční zvíťazil Matej Baloga, druhý Lukáš Giacko zo ski tým Štrbské pleso, na treťom mieste skončil David Halvoník. V kategórii dorastenky 16 až 17 ročné zvíťazila Aneta Smerčiaková, druhá Alexandra Balogová a tretia Barbora Balogová. V kategórii muži od 70 rokov zvíťazil Julius Lupták zo Štrby, druhý Jan Demeter zo Zvolena a tretí Pavol Martinek zo Žiliny. Medzi ženami boli najrýchlejšie domáce pretekárky Alžbeta Gregušková a Zuzana Janotková. Tretie miesto obsadila Martina Černická z Popradu. V hlavnej kategórii na trati dlhej 31 km bol najrýchlejší v cieli Elias Mindis Kene v čase 1 hodina 47 minút 55 sekúnd. Yes, I like it very much. Veľmi vysoko hodnotí aj celé preteky, aj tráť, aj organizáciu pretekov, že to bolo trošku ťažké, také hornaté, ale že sa mu to veľmi páčilo a že veľmi rád príde aj na budúci rok a hlavne, že sa mu páčila atmosféra naozaj a organizácia pretekov. Thank you very much, I'm very grateful. I hope I want to come back again next year. Že je veľmi šťastný, že sa bude svedomito pripravovať, aby prišiel aj v budúcnosti a prelomil možno, že aj traťový rekord, zlepšil svoj čas. I'm coming back again next year. Okay. I'm very much happy. Coming back from after 25 kilometers. Na 25. kilometri sa vrácať, ale že, teda, že to bolo ťažké, ale zároveň, že sa mu veľmi páči okolitá krajina, že sa mu to jednoducho páčilo. Mindy len o sekundu predbehol svojho krajana a tímového kolegu Charlesa Torojtiča, obaja z debrecínskeho Benedekt týmu. V absolútnom poradí obsadil tretie miesto Orez Babiak z Demolexu Bardejov s časom 1 hodina 49 minút 57 sekúnd. Tento ukrajinský pretekár aj naďalej ostáva držiteľom traťového rekordu 1 hodina 40 minút 6 sekúnd. Dobre sa dneska bežalo. Bolo, poviem tak, že
keby to slnko trošku tak nepalilo, tak možno povedať, že to by bolo ideálne počasie. Svoj rekord neprekonal. Držal palce tým Keňanom. Dúfal, že prekonajú, bo dobre vyzerajú takí špičkoví bežci, majú osobáky po 2.10 na maratóne. Takže veril, že dneska prekonáte, ale to asi to dneska im trošku nešlo. No chcem povedať, že koľkokrát som tu v Štyrbe, vždy je tu taká príjemná atmosféra. Cítim sa tu ako doma. Páči sa mi tento pretek. Budem rád aj na druhý rok tu prísť. Najťažšie to na obratke po 25. kilometre začína sa stopanie. Keď dobre rozpočítal svoje tempo, tak pod koniec dá sa to tempo otrimať, pretože to je dosť taká náročná trať. Taká kopcovita, možno povedať, že najťažšie na Slovensku, 31 kilometr. Treba byť dobre pripravený, aby zvládnuť tých 31 kilometr. Medzi ženami dominovala maďarská pretekárka Tunde Szabo z Benedek tímu s časom 2 hodiny, 3 minúty, 5 sekúnd. Mala dlhšiu prestávku, nemohla trénovať a po krátkom tréningu nastúpila na preteky. Bolo jej veľmi ťažko, sa išlo, totiž to asfalt je veľmi tvrdý, to znamená, že očakáva veľmi silné ako svalovú horúčku, bude mať svalovku, ale že je veľmi rada, že tu je a že odbehla. Hát az egész nehéz volt, főleg visszafelé. Főleg visszafelé. Ale hlavne cestou späť z tepličky. Podľa nej organizácia bola veľmi dobrá a to, čo sa stretla takmer prvýkrát s občerstvením, že dávali občerstvenie vo fľaškách a nie v pohároch, čo sa rozlieva, ťažko sa z toho pije. Chcela vyprísť, pretože sa jej tu veľmi páči, pekné prostredie. Dobré počasie, slniečko a to pozadie prírodné je nádhera. Chcela by prísť. Druhá skončila Šárka Macháčková z XR Ostrava so stratou necelých 30 sekúnd. Tretie miesto obsadila Gladys Kerubo Otero z Kene. Gladys je v Štrbe prvou bežkyňou z Afriky. Ženský traťový rekord 1 hodina 54 minút 21 sekúnd. Naďalej drží Alena Peterková, ktorá je trénerkou ocenenej Šárky Macháčkovej. Výsledky ostatných kategórií. Kategória muži od 40 do 49 rokov, víťaz Orest Babiak, druhý Robert Valiček, tretí Konštantín Železov. Muži od 50 do 59 rokov, víťaz Marek Dziegielewski z Polska, druhý Rác Štefan a tretí Emil Mlinarčík. Muži od 60 rokov, prvé miesto Karol Labaš, druhé Ladislav Rada, tretie Miroslav Krsek. Ženy od 35 do 49 rokov zvíťazila Zuzana Korotvičková, druhá Mahuliena Krištanová, tretia Marcela Kovážová. Ženy od 50 rokov víťazka Anna Balošáková, druhá Alžbeta Tisová, tretia Zlata Semanová. Svojou aktívnou účasťou sa do malého štrbského maratónu zapojili aj pretekári z obce Štrba. 31 kilometrov ich odbehlo 6. Ceny pre týchto pretekárov venovalo pozemkové spoločenstvo Urbár Štrba. Do Štrby zavítala aj 7-člená výprava z družobnej obce Štepánkovice. Aj touto formou sa vzájomná družba oboch obcí aj naďalej udržiava. Organizátorom pretekov bola obec Štrba, obec Liptovská teplička a športový klub Štrba. Na podujatí pravidelne pomáha viac než 100 dobrovoľníkov, bez ktorých nie je možné usporiadať preteky v takom rozsahu, ako je náš malý štrbský maratón. Aj vďaka ním môžeme povedať, že 37. ročník malého štrbského maratónu bol úspešný. Skonštatoval to aj riaditeľ pretekov Michal Šerfel. Z hľadiska organizácie vyšlo nám počasie, z hľadiska špičky, ktorá tu bola, mali sme tu prvýkrát bežkyňu z Afriky, mali sme tu Šárku, ktorá je zverenkyňou pani Aleny Peterkovej, držiteľky času najlepšieho v doterajšej histórii v pretekoch žien. Pozitívne hodnotím účasť Oresta, ktorému sa podarilo vyhrať kategóriu 40 a 49 ročných, bol na 3. mieste, čiže mu to všetci želáme, lebo ho dobre poznáme. Čiže tá špička sa pomerne otiahla, ale za nimi boli takisto pretekári Konstantín Železov, ľudia, ktorí tu behávajú. Číslo sa pohybovalo číslo presne na hranici 402, je to počet účastníkov z minulého roku. Číslo išlo v prospech žiakov, tých bolo okolo 142, minulý rok ich bolo len 120. Zo svojej pozície sledoval priebeh malého štrbského maratónu aj starosta obce Michal Sýkora. Ja každý rok chodím na trať, aby som videl tú atmosféru. A
aj na Liptovskej tepličke, aj na Šuňave, aj v podstate tú atmosféru potratiť. Tento raz som ostal tu, preto som chcel vidieť tie sprievodné podujatia, tie preteky pre deti, pre tých najmenších, od škôlkarikov až po tých žiakov základných škôl a tí potom tí starší, ktorí behajú 10 kilometrov. Myslím si, že tá atmosféra bola pekná, že bola naozaj bohatá účasť ľudí, bohatá účasť pretekárov. Vyšlo počasie, myslím, všetko prijalo. Všetko, čo sa týka organizácie, bolo perfektne zorganizované. Ja môžem len poďakovať organizačnému výboru na čele s mojou pani zástupkyňou, že to zvládli a že všetko je zabezpečené z roka na rok. Vždy lepšie a lepšie a lepšie, že ešte aj také tie drobnosti sa vždy vylepšujú. Myslím si, že ten pretek, tak som to dneska precitoval, že také podujete, ktorým žije dedina, pretože už keď tu prídu rodičia, starí rodičia a tešia sa z vnúčat, ktoré behajú maratón, malý maratón, tak je to dobré, pretože tým pádom sme ich vytiahli na toto podujatie. Veľká vďaka všetkým, ktorí to nielen pripravili, ale aj dneska zabezpečovali, veď tu je hodne rozhodcov, ktorí to museli zvládať, ten tím dookola, ktorý všetko robí potrebné, vrátanie technického zabezpečenia, organizačného zabezpečenia. Takže atmosféra, myslím si, že super. Poďakovanie patrí všetkým partnerom pretekov, organizátorom a hlavne pretekárom a divákom, ktorí naše podujatia podporujú svojou účasťou. Už teraz pozývame všetkých na 38. ročník, ktorý sa uskutoční 12. júla 2015.